Vítajte, priatelia. Vítajte pri sledovaní druhej časti nášho seriálu o výrobe hydraulického ramena. V prvej časti sme vám názorne ukázali, na akom princípe rameno pracuje a zostrojili sme podstavec aj s ramenom. V druhej časti zostrojíme nasávaciu hlavu a ukážeme vám, ako zariadenie pracuje. Najprv sme ostrihli kúsok slamky s malým priemerom a potom 30 cm dlhú hadičku. Slámku sme nasadili na koniec hadičky tak, aby tesne priliehala. Slámku aj s hadičkou sme prepchali cez polkruhový diel polystyrénu. Tento diel sme prilepili ku kratšiemu ramenu. Po prilepení sme pripravili kratšie špáradlo či špajdlo. Tu sme zapichli pod miesto, kde sa spája hadička so slámkou. Hadičku sme prestrčili medzi nohy stojana a krátke rameno nasadili na os dlhšieho ramena. Na druhý koniec hadičky sme nasadili 20 ml striekačku. A takto vyzerali naše nedokončené stroje. Druhé hydraulické zariadenie, ktoré sme zhotovili v prvej časti seriálu, sme prevliekli medzi nohy stojana a nasadili na os nasávacie hlavy. Lepiacou páskou sme hadičky opatrne prilepili k ďalšiemu ramenu. Tu vidíte kratšie aj dlhšie rameno v činnosti. Takto vyzerá naše zariadenie tesne pred dokončením. Aj druhé krátke rameno prilepíme k hlave a zariadenie je hotové. A tu sú naše prvé skúšky. Začiatky boli ťažké. Vzduch v hadičkách a slabo naolejované striekačky nás riadne potrápili. Nakoniec sme všetky technické problémy vyriešili a tu sú naše stroje v činnosti.
Dvoma malými striekačkami sme ovládali pohyb dlhého a krátkeho ramena. Veľkou striekačkou sme nasávali a vytlačali vodu z teglíkov. Ak sa vám projekt páčil, môžete si stiahnuť šablóny na vyrezávanie z polystyrénu. Sú uložené na adrese uvedenej v informácii o videu. Veríme, že s naším návodom na zostrojenie sa vám to podarí. Prajeme vám veľa šťastia. Dovidenia. Oh.